Včera sme KOŽaZ odštartovali splavovaním Hornádu, ktorý za mňa dopadol super. A dnes KOŽaZ pokračuje stanovišťami, ako napríklad streľba z luku, streľba zo vzduchovky, takisto varenie na ohni a rôzne športové tímové aktivity. Takisto sme sa naučili orientovať buzolov a vyskúšali si prácu v našich kolektívoch, a to tak, že sme si na nohách držali vedra s vodou a vyzovali pritom ponožky. A večer nás čaká nočná hra. Budúci tretiaci, máte sa na čo tešiť.